Ja vás teda vítam na prednáške Mentálny mentoring alebo Mentálny coaching. Čo to vo vašom ponímaní znamená? Čo to je? Prečo mentálny coaching? Na čo nám to je? No, aby sme byli odolnější. Perfektné, odolnejší voči čomu? A voči krizových situácií. Vynikajúco, aby vlastne človek v tej krízovej situácii dokázal ustáť daný problém. Čo sa bežne deje, že v krízovej situácii v panike, čo sa deje? Začínajú pudy. Pudy? Ako ešte inak to vieme nazvať, tie pudy? Nerozvážnosť. Emotívne rozhodovanie. Ako? Emotívne rozhodovanie. Emotívne, perfektné. Emócia je kľúčová pri mnohom rozhodovaní sa a častokrát kladieme väčší dôraz, my aj ako teda homo sapiens, aj teda na tom dôraz, na tom slovo sapiens, teda, že sme rozumní, ale častokrát ruku na srdce rozhodujeme sa ráciom alebo emóciou. No, u spousty lidí převládají emoce, pokud člověk, který by opravdu byl jako silný a měl se oddělit ty emoce od toho řešení toho problému. Tak, čiže veľmi často je to, že ten človek sa nevie oddeliť racionálne od tej emócie. A to je práve v podstate ten dôvod, prečo ten mentálny mentoring, mentálny coaching máte vo svojich agendách, aby vlastne ste trošku nahliadli viac do toho, že čo všetko sa tam nachádza. Lebo v podstate to rácio, ono riadi niektoré procesy, ale možno, neviem teda, ako sa orientujete v tejto problematike, ale drvivú väčšinu rozhodnutí robíme podvedomo, robíme emotívne, robíme pudovo a iba racionálne si to zdôvodňujeme. Počul niekto niečo takéto? A teraz vám dám príklad. Poviem vám, že vieš čo, tak túto prácu maj radšej, tohto partnera maj radšej kedysi, keď sa teda ženili, lebo ten mal väčší grunt, tie mali väčšie kone a podobne, teda tie sobáše. A teraz povedali, že drahá nevesta, do toho sa zaľúb. Tak to funguje? Keď vám poviem, že vieš čo, do toho sa nezaľúbuj, to nie je dobrý nápad. A vy teda jasné, že ako to urobiť. Dá sa to? No, já myslím, že je to spíš naopak, když někdo řekne, ne, toho si nevyber, tak ten dotyčný spíš ho chce. Presne tak, áno. Andrejka, veľmi dobre. Presne tak toto býva. Častokrát, a teraz možno mi dáte za pravdu, že máme Anička Janko. Jankovi sa strašne páči Anička, veľmi ju chce. A čím viac za ňou chodí, že Anička, už budeš moja frajerka, pozri, mám nožík, Anička, daj mi prosím ťa akúkoľvek nádej, ja ti kúpim byt, ja ti kúpim auto, ja ti kúpim neviem čo, ja som proste fešák, aj pekný som, aj múdry som. A čím viac za ňou chodí, čo sa deje? Tak tím víc ho nechce. Už zás, dneska mi daj pokoj. Potom 3 mesiace za ňou chodí vytrvále, stále viac domrzá, že a čím viac on sa na ňu tlačí, tak tým viac on je, že potom prestane chodiť jedného dňa a zná, že ale to bol celkom fešák, aj múdry bol, aj peniaze mal, dáva zmysel. Čiže niekedy to naše emotívno nás spracováva na podvedomej, častokrát na nevedomej úrovni. Preto sa rozhodujeme, že kúpim si namiesto fit tyčinky alebo nejakej takej zdravej desiatej si kúpim hamburger alebo zožeriem celú čokoládu večer, lebo tak som sa racionálne rozhodol, že teraz toto je najlepšie rozhodnutie pre mňa. Je tak? No, alebo nie, že? Čiže ako s tým narábať, hej? No a v podstate to, čo je mojou dnešnou úlohou je 2 semestre mám vtesnať do hodiny a pol. Tak urobím, čo sa bude dať. Preto možno až taký priestor na otázky nebude, ale samozrejme rád odpoviem aj počas prestávky. Ale len aby ste vedeli, toto je úvod. Jo, čiže tu sa naozaj nedá nejak hlbavo ísť do teórií, prečo a ako to funguje. A hlavne, ak budete mať nejaké praktické skúsenosti, že ako s týmto naložiť, tak to môžeme potom mimo a samozrejme môžete využiť aj konzultácie a podobne. Len dnes to naozaj bude také z rýchlika. A hlavne teda otázka, čo myslíte teda, keď sa teda rozhodujeme emočne v týchto situáciách, napríklad vzťahových, rozhodujeme sa emočne pri výkone práce? Ako? V panike, keď som hovoril, že človek, keď teda má nejakú situáciu, že kríza a teraz je, že strnulý, je tak? Býva to? Je to teda to racionálne rozhodnutie?
Ne, to spíš reakce těla. Vládko? Ja sa snažím emotívne sa rozhodovať len vtedy, keď si to žiada tá situácia. Robím nejakú prezentáciu a tak ďalej, že človek zareaguje emotívne, lebo potom to rozprávanie je živšie. Hej, nie je to také, že postavím sa, stojím. Presne a tak. teraz mám v hlave poučky, alebo ja neviem čo, začnem rozprávať. Vtedy to emotívny výklad je zaujímavejší. Ale samozrejme v práci poviem 80% alebo 90% mám to racionálne hodnotenie tej situácie a možno 10% by som dal tomu emotívnemu, že tam by, ako to správne rozhodovanie by malo byť na základe odbornosti, racionálnych podkladov, situácie, ja neviem, keď je organizácia smernice, nariadenia, legislatíva, judikatúra a tak ďalej a možno 10% je len nejaký ten rozmer. Perfektne, veľmi dobre hovoríte, Vládko, ono to presne má byť tak. Viac rácio, menej emócia. V skutočnosti vám možno nepoviem nič nové, že je to presne naopak. Že obyčajne rozhodujeme sa skôr, teda tak ako to máme naučené a nechcem zachádzať moc veľmi ďaleko do histórie, lebo keď vám poviem, že 200 miliónov rokov dozadu sme si vytvorili nejaký mozog, malý mozog, nejaký mini, vie niekto, ako sa volá? Je to amygdala, je to teda ten plází mozog. A on v podstate vo svojej podstate zohráva tú rolu, že on primárne rozhoduje za nás. A preto, ak som hovoril, že keď si vezmete, že niekto je v krči, niekto je v strachu, a teraz aj vám poviem, že no počúvajte, tak viete sa predstaviť, povedať niečo o sebe. Mimochodom to nebudeme robiť, lebo na to nie je čas, nevadí vám to. A teraz niekto príde, že dobre, tak to povedz, ale tu na teba pozerá 3000 ľudí v sále a online to budeme vysielať celého sveta a bude to pozerať 1 000 000 ľudí. Tak teraz si vezmite, že bežne ten človek nie je natrénovaný, tak on stuhne. Guča v hrdle, že ako sa volám a teraz sa nestrapni a ešte mu poviem, že a povedz to v cudzom jazyku. Úplne, že panika. Máme to? A teraz si vezmite, že chcem to odstrániť, chcem vedieť, ako s tým narábať. Ja v podstate som to 500 krát povedal, ale tu, v tejto situácii nie. Často to majú športovci, preto dneska je stále bežnejšie, že každý športovec má mentálneho kauča a on ho v podstate trénuje na to, aby to, čo bežne dáva na tréningu, a možno mi dáte za pravdu, ak teda sledujete šport alebo športovcov, a viete, že on to na tréningu dá úplne v pohode, vymakaný, pripravený, ale príde krízová situácia, príde, že pozerá na ňo celý ten dáv, ide o veľa, a on má proste, že a vtedy nevie si s tým rady. A možno vás uvediem úplne do obrazu, môj obľúbený príklad je, keď je gymnastická kladina, tu ju dám na zem, prejdete po nej tam a späť, tak všetci po nej prejdete úplne v pohode. Čiže je tu niekto, kto by to nedal, že na zemi ju neprejdem. Ale keď ju už zvýšim tak meter do výšky na trénovanie, a teraz už človek spadne, udrie sa, ešte stále všetci prejdete? Ste všetci pred chvíľou prešli, už to bolo natrénované. Prejde každý z vás ešte stále v metrovej výške? To bude také, že niekto už sa viacej bojí. Teraz ju dám 10 metrov do výšky a poviem, že prejdi. A čím viac na vás budem tlačiť, čím viac budem ten Janko, že Aničko, ako moja žena, veď sa neboj, choď, tlačím na neho, poviem mu, že tam ti prémie, ako to mám urobiť? Ja sa bojím, veď sa neboj. A teraz, že budem na ho tlačiť ráciom, alebo mu ešte poviem, že počúvaj, keď to neprejdeš, tak ťa vyhodím. O to viac panika, o to viac krč. A jeho schopnosť podať výkon je vyššia alebo nižšia. Ale je to pred chvíľou vedel, čo sa stalo. A to je práve to, že nastúpili tie emócie, určité hormóny sa začali vyplavovať, zaplavili mu vlastne tú telesnú schránku a v podstate kortizol, adrenalín mu začal v podstate pumpovať krv tam, kde má byť, ak sme v ohrození a on sa momentálne cíti v ohrození. Teraz si povedzme, že ja vás perfektne natrénujem, že vyleziete tam hore, dám to 30 metrov do výšky, vy nemáte strach. Jasné, ja to dám. Môže sa stať, že vy bez tréningu z toho spadnete? Čiže teraz sa môže stať, že ja vám uškodím svojou činnosťou, vašu poistku, strach vám zoberiem. A teraz
To som len chcel ilustrovať, že tie všetky mechanizmy, ktoré máme v tele, oni sú na niečo dobré a súvisia s tým, že čo je pre naše telo, naše prežitie najdôležitejšie. Čiže ak je tam strach, je to v poriadku, je to na mieste, možno vás to ohrozuje na živote. Ak je nejaká horiaca budova a vy do nej máte vbehnúť, tak niekto vám bude kričať, že veď sa neboj, tak pôjdete, nie? Však veď sa nebojím. Alebo však, a čo keď tam pôjdem a stane sa mi niečo tragické. Čiže ten strach je na mieste, treba ho počúvať. Možno mi mnohí dajú za pravdu, že existuje strach iracionálny. Taký strach, že v podstate o nič nejde, nie som ohrozený na živote a stále ho mám. S tým je dobré niečo robiť? Prísť na príčinu. Prísť na príčinu, ale teda, že chcem si ho odstrániť. Treba, dám príklad, ja som jazykár. Častokrát to riešim dennodenne. Ľudia husákovej generácie, ktorí sa nestretli až tak s jazykami, tak majú častokrát väčší problém rozprávať v cudzom jazyku kvôli tomu, že majú strach alebo ostych, ako tú technickú znalosť. No, čiže oni by to vedeli, ale majú strach. A teraz mu šéf zverí, že pošlem ťa do Viedne, budeš tam rozprávať s Nemcami po nemecky, pošlem ťa do Šanghaja, budeš tam rozprávať za firmu, za naše meno a riešiť $12 miliónov biznis. Ten človek bude mať strach, alebo nebude mať strach. Bude to racionálny, alebo iracionálny, ale aj tam pozor môžu byť obidva. Ak on nevie a trúfa si, tak dohodne s nimi, že to sa stalo, že človek išiel, zaplatil za niečo v parkovisku. O 2 dní prišiel, že ja som zaplatil za parkovanie, dajte mi auto, a on ho nechal zošrotovať. Však sme všetko splnili tak, ako ste chceli, veď ste si ho nechali zošrotovať, on si to zle prečítal, že za čo platí. Čiže môže sa stať, že niekomu podpíšete, že predávam dobrovoľne pravú ľadvinu, lebo niečo a podpíšete nejaký problematický kontrakt, ktorému nerozumiete. To je ten strach racionálny. Na druhej strane často ľudia vôbec nie sú vystavení nejakému takému tlaku obchodnému, akémukoľvek, ale boja sa rozprávať len tak, že čo si o mne pomyslia. A to je práve ten strach iracionálny a tam by človek v podstate túto myšlienku si mal vedieť nejakým spôsobom pretransformovať na nadšenie, na niečo, čo je pre neho bezpečné. Dáva to zmysel? No, takže toľko k tomu, že niekedy s tým pracovať, aby sme zvládli procesy a niekedy to naozaj, že počúvať, že aha, že toto je možno dôležité pre teba a rozumieť tomu vnútornému prostrediu natoľko, že čo sa odohráva v mojej mysli. A preto je potom ten coaching, nielen mentoring, že ak s tým niekto má problém, tak vedieť mu poradiť, že toto a toto možno nerobíš správne. Dáva to zmysel? A mentor poradí vlastne z toho istého hľadiska, ale väčšinou povie, že ja to robím takto, ak chceš počúvať, ak nechceš, rob si to po svojom. Dáva zmysel? Coach v podstate povie de facto to isté, ale nemusí to sám vedieť, nemusí to sám mať zažité. Jo? Dáva zmysel? No a čo je teda vaša úloha, čo je teda vašim cieľom, čo by ste vy chceli zmeniť v živote? Lebo obyčajne, ak ste tu, tak chcete vlastne si za niečím ísť a obyčajne úlohou prednášajúceho je sprístupniť vám nejakú vedomosť, ktorú viete využiť v budúcnosti. Jo, dáva to zmysel? Môj kolega Vráťa Pokorný, on je naozaj že skvelý rečník a perfektný lektor, on hovorí, že výsledkom vzdelávania je 3 bodky, vedeli by ste doplniť, čo on hovorí, že je výsledkom vzdelávania? Možno som to už tak trošku prekecal. Vzdelaný človek. Vzdelaný človek, to je cieľom, že teda niekto by chcel byť vzdelaný iba? Rozhladený. Rozhladený, perfektne. A teda navediem vás trošku, čo myslím. Ak predtým nebol rozhladený a teraz výsledkom vzdelávania je, tak vlastne cieľom je zmena. Cieľom je zmena toho, čo bolo, na niečo, čo bude alebo môže byť postupne iné. Jo? Čiže čokoľvek vám v živote nejakým spôsobom viete identifikovať, že prekáža alebo chcel by som to inak, tak v podstate máme nejakú tú potrebu napredovania. Hej? Čiže chceme zmeniť, vieme identifikovať, chcem zmeniť toto. Chcem sa stať
jednotkou v tenise, chcem byť najlepší predajca, chcem byť najlepší v cudzom jazyku. Máme nejakú tú potrebu a obyčajne každý z nás vie identifikovať, že ja chcem zmenu. Máme to takto? Keď ste manažéri, alebo šéfovia firiem, alebo partneri, alebo rodičia, tam je naozaj veľmi dobrá oblasť. Že každý sa bojí zmeny, aj psychológovia. Zmena nie je že akceptovateľná, ľudia ho neradi prijímajú. Perfektne, vy ste? Miloš. Miloš, výborne Miloš. Manželka mi hovorí Miloško. Miloško, a ja vám budem hovoriť Miloško. Nie? A študenti, ktorí ma poznajú, tak vedia, že všetkých volám krstným menom. A obyčajne aj diminutívom, teda tým zjemnením. A nie je to náhoda. No, ale nechcem vám vlastne hovoriť moc príliš teóriu. Len aby ste vedeli, že teda ak vás volám Zuzka, Anička, Jožko, Miloško, vedel by niekto, že prečo? Familiárne, človek skôr nám prejaví kontakt. Aj. A je to zjemnejšie. Není to tak oficiálne. Je to zjemnenie prostredia, výborne. Nie je to tak oficiálne. Navodenie priateľskej atmosféry. Aj. A to je všetko v podstate v tom ráciu. Ale mnoho vecí robím, ktoré si možno ešte nevedomujete, alebo ktoré ešte nevidíte v tomto štádiu, ale keď budete študovať mentálny mentoring alebo mentálny coaching dlhšie, zistíte, že tak ako pred 500 rokmi sme nemali ani tušenia o hygiene, nemali sme ani tušenia o tom, že by sme jedného dňa mohli mať elektrínu, alebo internet, alebo čokoľvek, tí ľudia fakt že ani vôbec netušili. A teraz dáme niekoho do časovej kapsule, pošleme ho 500 rokov dozadu a on bude, že počúvajte, vy toto nevidíte, vy toto môžete mať takto, to je fakt, že nemusíš to orať pluhom, ale môžeš mať traktor, oni budú, že ti šípe. Presne takto, čiže tú potrebu napredovania častokrát máme, že až strach tá strnulo, že on je iný, on sa mení, to je niekedy, že náročné prijať, lebo sa toho ľudia bežne boja. Ale život ako taký, hej, keď si vezmeme tá Zem má nejakých 6 miliard rokov, tak ona sa neustále vyvíja. Neustále. Teraz za posledný rok tiež radikálne. Za posledné 10 ročie úplne, že nikdy v živote v histórii taká náročná zmena na ľudstvo, ako je teraz v podstate tie digitálne technológie a zmena v podstate aj psychiky. A za posledných 100 rokov, keď si vezmete, že ľudia žili bežne, že mali koníka, nejaký ten flák lesa niekde a tam chodili si zbierať úrodu a z toho žili. A dneska v podstate žijeme úplne inak, aby sme povedali, že títo ľudia snívali o tom, že jedného dňa sa budeme mať takto fantasticky a my a máme viac koní. To je hrozné, ako žijeme, hej. Čiže niekedy je to aj o tom, že si uvedomujeme, že máme viac koní, máme viac do úst, ale čo je problém v tomto, že máme všetkého viac? Keď teraz vám dám... Prosím? Luxus a komfort. Perfektne. Počujeme od tej takej dravej mentality. Chce človek zmenu, keď je v komforte? Nie. Chce človek zmenu, keď mu to vyhovuje? A teraz mladá generácia je tým vystavená, hej? Čiže je tam naozaj, že pár dravých jedincov a vy budete patriť aj medzi z nich, čo ste tu mladí, lebo obyčajne tá generácia, ktorá nejakým takým spôsobom, že vytvára to podhubie, že nemusím, nechce sa mi a tá naozaj, že vytvára potom o to viac úspešných a naozaj, že veľmi našlapaných ľudí, ktorí vedia, čo chcú a tie možnosti si otvoria a si ich vyberú. Preto, ak vy máte to portfólio, že pred 100 rokmi boli tiež dve možnosti, jesť zdravo a jesť nezdravo. Mohli sme si vybrať z tohoto portfólia, že toto je v tejto kategórii zdravé a nezdravé. Aká široká bola tá škála? No, to bolo tak relatívne takto úzké. Človek si mohol buď dať nejakú slaninu, alebo nejaký už aj rafinovaný cukor, alebo nejaký, možno aj čokoládu, tá prišla trošku neskôr. Ale už mal tú možnosť si vybrať aj nezdravé. A keď chcel, že ultra zdravé a teraz v zime mal chuť na mrkvový čus, alebo na jablka, alebo zeleninu, ale proste to nikde nerástlo, tak mal tú možnosť ísť do tej zdravej stravy. Čiže z tohoto hľadiska, keď sme vnímali, že ten plus a minus bol tak relatívne úzky a zrazu 100 rokov neskôr máme ultra
široký produkt fast foodov, ultra široký produkt tých zdravých potravín a je na nás, ako veľmi v tom oscilujeme. Že či sme tu, alebo sme tu a máme tu možnosť. A opäť je na nás, na tom našom mentálnom rozhraní, že čo z toho si ja vyberám. A teraz každý z vás viete odpovedať, že vyberám si toto, lebo, a teraz opäť vyberám si to, lebo to racionálne viem, že to mi je lepšie, alebo že videl som reklamu na Fidorku, keď musíš, tak musíš, oni vám to tak dajú medzi oči. Potom vidím reklamu na spišskú borovičku, alebo ja neviem čo, teraz človek si tak lapne po tom, čo mu momentálne niekto dal do hlavy. Vnímate, čo hovorím? Že niekedy tá vaša voľba nie je vaša voľba. On vám niekto príde a povie, že Ďuro, teraz máš chuť na Fidorku, tu jednu mám, páči sa. On už vie a povie, že 12,50. Koľko? A to je to, čo sa na nás deje, že my máme tú voľbu, ale si neuvedomujeme, že čo všetko nám to spôsobuje. Dáva zmysel? Čiže preto, ak máme potrebu sa meniť, a my už to vieme vydefinovať, že chcem sa meniť, lebo, a už aj vieme si vydefinovať, že akým spôsobom, tak obyčajne potom niekedy aj to okolie príde, že no, ten Fero je taký divný, on prestal piť, krčma ho tam furt volá, teraz stretne hociakého spolužiaka, hociakého kamaráta, hocikoho, že Fero, ty si sa nejak zmenil, ty si nejaký divný. Ten tlak toho okolia bude ho formovať k jeho benefitu, ale to je super, že si prestal piť a zdravo sa stravuješ. Ty si nejaký divný. Je tak? Čiže toto sa môže diať, že vy sa chcete meniť a to vaše okolie, že... Dobre, ale správny líder sa nebude pýtať, že kto sa chce zmeniť, ale ide príkladom a bude motivovať tých ostatných ľudí, aby išli podľa neho, hej? Výborne. Keď sa opýta takúto otázku, tak buď všetci sklonia hlavy, hej, alebo... Výborne na toho idete, Vladko, úplne perfektne, vy ste z praxe. Vy niekoho riadite, tam je to cítiť, tam je to vidieť. A to je to, čo som hovoril o tej hygiene, že vy zrazu prídete do praxe a zistíte, že aha, ako to má to okolie. Mnoho z nás zistíme, že však v podstate ja si umývam zuby, ja to v podstate robím tak intuitívne celkom dobre a zistíte, že sú ľudia, ktorí vôbec do toho ani nešli okolo toho, že ani nevedia, o čom hovoríte, že čo, jaké kazy? Ani netušia, o čom hovoríte. A teraz je mu to sprostredkovať a ťahať ho, že počúvaj, tak to rob, lebo to je dobre pre teba. Mi sa nechce. Čo ti šíbe? A teraz ešte príklad, krátky. Teraz si vezmite, že niekomu budete hovoriť, že keď si každý večer budete umývať zuby, tak o 3 mesiace budete mať výsledok. Jasné. Teraz si prvýkrát umýje, nič sa nestalo, druhýkrát si umýje, nič sa nestalo, 3 mesiace si umýva, nič sa nestalo. Je tam nejaký rozdiel? Ale keď vytrvá a teda bude naozaj, že pravidelne robí to, čo mu niekto hovorí, častokrát je to lepšie ilustrovateľné na opačnom príklade, a tá mladá generácia niekedy je tomu vystavená, že nič sa nestalo, deň som si neumyl zuby, zjedol som Fidorku, teraz týždeň som to robil rovnako, stalo sa niečo? Čo mi tu trepeš o nejakej hygiene, čo mi tu trepeš, že to je pre mňa lepšie. A keď to bude pokračovať 3 mesiace, pol roka, rok, a po roku bude vidieť ten výsledok, že každý deň Fidorka a zuby nie. Čiže to je práve to, že niekedy tá zmena je tu a niekedy je, že neskôr. Čiže ten výsledok nejakej malej postupnej zmeny je niekedy vidieť až neskôr, možno o generáciu neskôr. Keď si vezmete, že plasty, keď sme ich vytvorili, bolo to fantastické, lacné, rýchle, dostupné, ľahké. A teraz, že dve generácie neskôr, že čo sme to začali. Čiže to je práve aj tá inštrukcia, že keď už sa budete meniť a budete vedieť ako, a aj to okolie vás pustí, že dobre, rozumiem, že sa meníš k lepšiemu a už si z toho spektra vyberám vedomé, lebo tá čokoláda v tej nezdravej forme je vedomé rozhodnutie, alebo to siahnem, lebo som frustrovaný, alebo to siahnem, lebo potrebujem momentálny prísun energie a volím si ja mrkvu a jablko namiesto toho, vedomé. Čiže to je to podvedomé a už teraz to všetko máte zvládnuté, okolie vás púšťa, vy sa stávate lepšou verziou samého seba a postupne ukazujete tomu okoliu, že aha, že aj toto by mohlo byť aj tvojim
cieľom a postupne oni začnú vidieť, že aha, to je dobré. A teraz, keď je ten manažer šikovný, začne meniť sám seba a ich pozrie, že aj ty to môžeš, hej, ty si môj podriadený, ja ťa naučím, stanete sa jeho mentorom a postupne začnete meniť jeho. A on zase svojím príkladom okolia a podobne. Čiže to je ten stádový efekt. Že niekedy to máme, že to chceme my, ale niekedy je to práve ten Ferková Anička, že už buď mojou ženou, teraz to budete direktívne, že a vy sa začnete meniť. Oni povedia, že ale my sa nejdeme meniť. Teraz skúste vplývať na generáciu alfa. Príkazmi, zákazmi, na silu budú ochotní vás nasledovať. Čiže tam je to, že oni musia v prvom rade pochopiť, že ako a hlavne, že to mi nesedí, keď tam budem pokračovať. Ale to je náročná cesta niekedy. Čiže mať to zvedomené vo vašich hlavách, mať to zvedomené, že áno, ja budem nositeľom tej myšlienky, tej zmeny a toho lepšieho nasledovania mojej vlastnej cesty a tí ostatní sa buď pridajú alebo nie. Dá to zmysel, Matko? Perfektne, ale vynikajúco hovoríte, že častokrát máme ten opačný, ten veď sa neboj, vyhodím ťa, keď nepôjdeš. Neviem ešte, aké inštrukcie dáme ľuďom, ktorí teda nechcú poslúchať. A vrátim sa k tej kladine, že veď sa neboj, vyhodím ťa, deti ti zabijem, keď to neprejdeš. Stále viac na ho tlačím a tá jeho schopnosť je stále menšia. Vnímate to? Čím viac na ho tlačím, on je hore v strachu a tým je jeho menšia šanca to fyzicky zvládnuť, lebo keď robí chybný krok v krči, tak naozaj spadne, zabije sa. Ako na ňo? Ako mu pomôžete, že ty to zvládneš, keď, dajme tie 3 bodky, čo má urobiť, aby to zvládol? To má pozbuzovať. Aká motivácia? Dáš to, 50 ľudí na ho skanduje, 30 miliónov ľudí pozerá online, 100 000 ľudí na futbale, vyhráme. A ten futbalista sa rozbehne, ale neverí si, čo urobí. Úplne niekde mimo, že úplne to kopne, úplne. A teraz ide znova kopa, druhýkrát. Aha, minulé som... Však všetci na mňa skandovali, všetci ho povzbudzovali, prečo to nedal. On sám si neveril, je tak? Čiže áno, je to dobrý spôsob, ak mu dáme zvonka, ale niekedy toto môže byť tlakom. My to dáme a ten človek sám si neverí. Čiže vrátim sa, dobrý spôsob, ak tam všetci mu vytvoria bezpečné prostredie, že my všetci sme to prešli, to fakt nie je také ťažké, ale to je v situácii, keď nie je ohrozený na živote, keď je to iracionálne. Bo vezmete si, že mu dáte virtuálnu realitu na oči, on je v ilúzii, že je vo výške, ale kráča len po tej zemi. Nikto to má zo šoférovaním. Niekto sa bojí šoférovať a je reálne v ohrození, keď tu chodí po Bratislave 30-kou. Môže sa stať, že niekto ho napáli na hlavnej ceste 150-kou, alebo proste on sa tak rozhodol, ale reálne v ohrození života nie je. Až keď pôjde niekde 130-kou alebo po vedľajších cestách 90-kou, tam je reálne ohrozenie života. Ale keď sa len tak bojí šoférovať, lebo je iracionálne vystavený tomu strachu, tomu tak tá amygdala mu kričí, že boj sa, ide nám o život, on je tým kamarátom, že nechcem ťa pustiť, to je nebezpečné. To je ten Fero, čo prestal piť a teraz všetci mu chcú, že ty si sa zmenil, to je divné. Jo? Čiže ono je to v podstate náš priateľ, že vám tam kričí, že nechoď si v nebezpečí života. Vie niekto, ako ho presvedčiť tam hore vo výške, aby to zvládol? Pravidelný tréning. Perfektné. Vládko má veľmi dobrú predstavu. Pravidelný tréning. Už keď je hore, je to dobrý čas začať ho trénovať? Nie, že to treba predtým. Perfektné. Čiže dám to na zemi. Tu si to prešiel. Tam aj späť. Dobre, teraz zasnem svetla. Prejdeš to po tme. 1000-krát. Dáme to meter do výšky, 1000-krát, 2 metre do výšky, 10 metrov, 12 metrov, 15 metrov, 29 metrov, už to 29 000-krát to prešiel. Ako on sa bude cítiť? Baletka, gymnastka, je proste natrénované celý život. Prejde to? Cez počas za ním Ferguson trénera hodil po ňom kopačku cez celú šatňu, už keď bol hviezda a povedal mu, ty teraz týždeň nebudeš robiť nič iné, len trénovať priame kopy cez prekážky. A David Beckham sám povedal, že to bola jeho najväčšia pomoc, že týždeň nerobil nič iné, len trénoval
priame kopy a tak sa mi zlepšil, že potom už kopal všetky. Úplne perfektný príklad. Akože, čo som zachytil, že vyslovene ten tréning prispel k tomu, že sa potom stal tou hviezdou na medzinárodnom poli v oblasti teda kopania priamých kopov. Vládko, úplne perfektný príklad. Je to presne takto. Natrénujeme ho a on v podstate má to natrénované. Keď mu poviete 30 000 krát to prejdeš tu po zemi, on to má natrénované, ale keď to nemá v tom prostredí, kde bude natrénované, tak je to na nič. Jo, vy keď ste natrénovaní v jazyku a teraz prídete do Šanghaja, takže on tam to natrénoval v tom prípade a on si potom veril, skúšal, trénoval a dal to. Je tak? Aj so zaviazanými očami. A ako presne hovorím, že to je tá automatika. Tam je potom problém potom, keď už často používam príklad autoškoly, lebo tam je to také najpochopiteľnejšie. Keď už človek naozaj chodí na tej automatike so zaviazanými očami, už všetko vie, už proste vie šoférovať, už má 30 rokov praxe a teda už s prstom v nose a so zaviazanými očami ide po tej istej trati, môže sa niečo stať? Samozrejme, lebo ja že 30 rokov praxe mohol nejazdiť 200 km. Môže byť, ale už to má najazdené, že zmení sa legislatíva, perfektne, napríklad. Prednosť správa napríklad, ale automaticky on si myslí, že na hlavnej. Výborne. A teraz kto je na vine? Však veď celý život tady chodil a teraz bude argumentovať na súde, že ale vy ste na vine, lebo vy ste prednosť jazdy. Ja to mám tak naučené, to je vaša chyba. A budem ja si vynacovať svoj názor, že ja mám pravdu, lebo. Tu prechádzame k dôležitej téme, čo je rozpoznanie skutočnosti, že čo naozaj ma obklopuje, čo je moja pravda, čo je tá objektívna alebo objektívnejšia pravda v okolí a ako to sklobiť dokopy. Jo? Lebo niekedy žijeme v tej ilúzii, že ja mám pravdu a teraz, veď tu vždycky bola hlavná. A teraz si poviete, že aj manažéri, hej, však vždycky sme to robili takto a príde nejaký človek a povie, že no počúvajte, ale ste vždycky svietili sviečkami a Edison neurobil lepšiu sviečku. Prišiel a povedal, všetci sa milíte, takto sa má svietiť. Prišiel Steve Jobs, povedal, vy sa všetci milíte, keď používate faxy, keď používate písacie stroje, keď používate vlastne diaľnopisy, ale neviem čo, telegramy. A on prišiel a povedal, že všetci sa milíte, budete používať toto. Vtedy si čukajú ľudia na čelo, že čo, my sa nechceme meniť. My chceme tie sviečky, my chceme kone, my chceme tie písacie stroje. A prišla doba, kde sme zistili, že nechceš, zmeniť sa aj ty. Lebo to okolie sa zmenilo. Čiže niekedy je to tak, a potom tá moja pravda, že počúvajte, všetci to používate zle, ja som profesionál v písaní na stroji, ja nechcem používať nejaký počítač, že sa to nechcem učiť. A on znova bude v tej fáze, že ja nie. Ale nebude hľadať, že ako to mám urobiť. Jo, dáva zmysel? No a hovoril som niečo o tom, že kto má pravdu, hej, rozpoznanie skutočnosti. Ak teda niekto si povie, že tady to chodím celý život, tu vždycky bola hlavná, ja som na hlavnej, ale doba sa zmenila, proste premenili vlastne tie jazdné pruhy, už tá hlavná je niekde inde, ale on stále si žije v domnienke, že ja to chcem takto. A niekedy môže mať tá istá pravda dve rôzne formy. Hej, môžeme mať, že, a to je reálny príbeh, to sa naozaj reálne stalo. Tomáš Baťa vyslal ľudí do celého sveta a povedal, že drahí predajci, budete predávať topánky, poslal toho do Afriky, toho do druhej časti Afriky, jeden mu volá a povedal mu čo? To tam máte napísané, kto to stihol prečítať, alebo to pozná. Čo mu povedal? Lidi, že chodí bosí. Áno, obidva mu povedali to isté. Poloplný alebo poloprázdny. Výborné, presne tak. Investičná príležitosť alebo biznisová príležitosť, že vidíte ho poloplný. Perfektne, Vládko. Vidíte, že všetci chodia bosí, tak idem tam predávať to. Výborne, vás ja si zavolám sem, lebo výborne sa chytáte. A to je dobré, keď aj vás ostatných potom vlastne to motivuje, že aha, že byť super, ja sa teším. A opäť, buď sa tešíte s ním, že áno, on to vie a teraz taká tá frustrácia, že ja čo furt rozpráva, ja to neviem. Alebo opačne, že tak sa to naučím, ako, že aha, ako on rozmýšľa. A to je práve tá filozofia, počúvajte, pán šéf, tu všetci chodia bosí, to je fantázia, tu predáme aj celý sortiment o pánu.
A druhý, že pán šéf, tu všetci chodia bosí. Tu nepredáme nič, to nikto nechce. To má pravdu. Dá sa povedať, že jeden z nich má pravdu? Nie. V tejto chvíli nie. V tejto chvíli aj jeden, aj druhý má nejaký mindset, ktorý rokmi skúseností, teraz si vezmeme, že prešlo 10-20 rokov a opäť vyhodnocujeme, že počúvaj, v 63. roku, asi to už neskoro hovorím, v 34. roku tento a tento hovoril, že Afrika je super biznis. Jeden z nich s ohľadom na 20 rokov prejedených má pravdu. Ktorý? To, čo sa naozaj stalo. Hej? Čiže naozaj predal tam celý sortiment, alebo naozaj, že tuto to nikto nechce. A naozaj mal pravdu ten, čo to hovoril na začiatku, ten skeptik. Ale to je to, že my to dopredu nevieme. A aj teraz vy si poviete, že s generáciou alfa sa nedá pracovať, mileniáli to sú sami hlupáci, a digitalizácia nás dovedie niekde do trantárie, umelá inteligencia nás zabije, čokoľvek ďalšie, čo je to moje presvedčenie. A teraz je zase niekto nastavený, že počkaj, ale keď sme doteraz za každým niečo vyvinuli, nejakú novú technológiu, vždycky to urobilo nás o niečo zdatnejšími, silnejšími, vytvorili sme nejaký nástroj a je na nás, ako to nástroj využívame. Keď niekto zobral prvá opica, čo odlomila palicu a vedela s ňou niekoho tubre tresknúť, tak to bol nástroj. Vedeli si obíjať banány, vedeli zahnať predátora, ale potom nejaká druhá opica kúkala, treskla toho prvého a znásilnila mu jeho partnerku, lebo mal väčšiu palicu, tak zneužil alebo využil ten nástroj. Čiže každý nástroj vieme zneužiť. Teraz niekto vymyslel nôž, samozrejme vieme ho aj zneužiť. Vie niekto ho zobrať a pichnúť niekoho medzi rebrá, lebo má väčšiu pravdu ako ten druhý. A zneužil nástroj, ktorý vieme nejakým spôsobom vytvoriť príležitosti do budúcna. A teraz tiež, ja to vnímam ako za mňa umelá inteligencia, fantastický nástroj na to, ako si môžeme my skvalitniť život v tom, že nemusíme makať, nemusíme drieť ako blbí, hej, proste tak, ako sme vymysleli nejakú elektrínu. Mimochodom, ak si vygooglíte, tak toho sa ľudia smrteľne báli. Že bude nejaká elektrína, veď to vás zabije. A teraz ešte aj Edison naozaj, že on podporoval myšlienku smrteľnosti elektríny, lebo oni v podstate súťažili. A v podstate tá konkurenčná hrozba, ako nie konkurenčná stratégia, ich doviedla k situácii, že on začal strašiť, že ten striedavý prúd vás zabije. A iba jednosmerný prúd je dobrý. A teraz ľudia sa toho reálne báli. Ľudia reálne žili v strachu, že čo keď jedného dňa ma elektrina zabije. A teraz si poviete, že aký oni mali strach? Z elektriny? Všade okolo, čo blázni. Teraz si časom teleportujete, alebo niekto sa práve zobudil v nejakom mraziacom boxe po 100 rokoch a on bude stále žiť v strachu, že elektrina vás zabije. Tak presvedčíte ho, že počúvaj, pozri, bezpečné, nič sa nedie, nikto nezomiera. Na druhej strane dneska sa bojíme, že umelá inteligencia, neviem čo, áno, môže sa to stať. Môže niekto naozaj že stlačiť gombík a proste tou svojou, by som povedal, že úmyselnou formou poškodenia niekoho iného cez nástroj sa môže stať. Áno? Ja by som k tomu mal toľko, že na rozdiel od elektriny, nad elektrínou človek mal dohľad. Umelá inteligencia je nebezpečná v tom, že môže sa samo vyvíjať a človek stráti kontakt nad tým, aby ju dozoroval. Že tuto je problém a vizionári to aj hovoria, že umelá inteligencia má samoučiaci, samovyvíjaci mechanizmus a Elon Musk povedal, že možno umelá inteligencia v nejakej 7-8 generácii bude dokonalejšia ako akýkoľvek geniálny mozog na tejto planete. A teraz už je to len otázka, že kde všade ju pustíme, hej? Kde všade ju pustíme. Teraz, keď pozeráme tie vedné oblasti, zistujeme, že umelá inteligencia za chvíľku bude naozaj všade ešte. Aj rozhodne, že si dám na večeru, lebo mi povie, že
ja neviem, včera si pribral 5 kalórií, tak dneska ti uvarím baklažan. Výborne, áno, presne ako hovoríte. Ale nie je to dobré, lebo ja sa chcem emotívne rozhodnúť, že ja chcem dneska čokoládu a mňa nezaujíma, že moja inteligencia mi naredila baklažan. Dobre hovoríte, to je práve ten rozdiel rozdielného nazerania na to isté a teraz niekto práve žije v tomto, že ja to chcem takto. Ja nechcem s tou umelou inteligenciou mať nič spoločné a nechcem s tým nič riešiť, nechcem, aby to rozhodovalo za mňa. A takisto ako my ako živočíšny druh sme sa jedného dňa vyvinuli z tých opíc, ktoré mimochodom vlastne slabšie opice, ktoré boli vyhnané zo stromov, boli tie handicapované a oni museli vziať nástroj, aby sa ubránili predátorom, aby sa ubránili aj tým silnejším opicám na strome. Ale jedného dňa sme zistili, že v podstate my máme tú dominanciu, my sme ten živý organizmus, ktorý sme vyvinuli našou schopnosťou a sme ohrozením tým slabým a tým silným opiciam. Je tak? Máme dnes my ako ľudia dominanciu nad tým, čo sa deje v Afrike s opicami? A to, čo hovoríte, je presne tak. Áno, umelá inteligencia môže mať tú schopnosť na druhej strane, ak by sa opice vyvinuli spolu s nami a povedia, že viete čo, tak sem nám neleste, alebo nejak sa dohodneme, nájdeme a spolu sa vyvíjajú ruka v ruke, tak nebudú v ohrození. Aj pes. Pes sa vyvinul spolu s nami, ako Homo sapiens etabloval do svojho toho prostredia vlka a boli na psa kladené nároky. Musíš vedieť komunikovať a on si normálne vyvinul svaly, ktoré vlk nemá, on si vytvoril svaly na komunikáciu. Čiže on teraz viete s psom komunikovať. Je tak? A ten pes, vyvinutý pes, spolu s človekom má lepšiu alebo horšiu pozíciu ako vlk. A teraz je to sporné, hej? On má tam slobodu, má tam neobmedzí vlastne pohyb, čo chce, on si vyberie, či chcem čokoládu alebo srnku, nekecame mu do toho. Ale pes, ktorý žije s nami a teda vyvíja sa spolu s našou schopnosťou, má za istých podmienok viac výhody ako nevýhody. Ak my nie sme proste kreténi, že toho psa si presvedčíme na svoj obraz a vlastne vtesnáme ho do tej šablóny, ako chceme my. Ale ako nie je hlupý, tak zase z toho zuteká a vyvinie sa tak, ako chce. Lenže áno, tá dominancia a práve to, čo vás učím, je k tomu, aby ste vy mali nejakú tú konkurenčnú výhodu, tak ako keď niekto, kto sa viac venoval hygiene, tak bol lepší lekár. Menej pacientov mu zomrelo a zobral si, OK, tak pastér hovorí, že nejaké tie drobné veci v nejakej vode, alebo že to tu tak žije a niekto mu neveril, že čo, jaké malé veci, čo ťa zabijú? Potom, že aha, že pastér hovoril baktérie, bacily, plesne, čokoľvek ma môže reálne potenciálne zabiť. Ak si on do svojho portfólia zobral, že túto znalosť, ten lekár, že dezinfikovať si ruky, dezinfikovať si nástroje, tak sa stal lepším lekárom ako tí prední. Vyvinul sa spolu s tou novou vedomosťou. Alebo na druhej strane zase niekto povedal, že takto robiť nechcem a tej evolúcii vlastne ťahal za kratší koniec. Dáva zmysel? Že že ako to v podstate zmanažujeme si my spolu. Nie len, že teda sa necháme ohlúpnuť, lebo aj my toho psa vieme v podstate zožrať, keď chceme. Alebo chvíľu nebudeme na ho pozerať a nám ho niekto zje, niekde na záhori alebo ďaleko na východe. Môže sa to stať. Na druhej strane, ak ten pes tiež nie je sprostý, vyvinutý s nami, tak vie s nami s tým, že počúvaj, niekto ma ide zožrať, tu ma schovaj. Ano? Ja sa vám chcem opýtať, a nie je to toto premostenie, že tá umelá inteligencia, ktorá bude zavedená, povedie k zhlúpnutiu ľudí, že ľudia nebudú potrebovať nič sa učiť, lebo chcem si to preložiť do slovenčiny, do japončiny, tak poviem umelej inteligencii, počúvaj, prelož mi to a hneď ukážete text. Pritom nemusím vedieť po japonsky, čiže ani neviem, či to je dobre preložené, ale mám tú vieru, že ten preklad a umelá inteligencia urobila dobre. A nie sú kladené nároky na toho človeka, že nauč sa po japonsky, aby si overil, či tá umelá inteligencia to dobre preložila. Ja poviem jeden príklad, používame DeepL ako translátor, ako prekladač. Ja si pamätám ešte 3 roky dozadu odborný text zo slovenčiny do angličtiny, človek mi dobre po anglicky, musel byť korigovaný. Ten DeepL to dobre nepreložil. Zhodou okolností, ja neviem, 3 dní dozadu som mal taký text, nechcelo sa mi to prekladať, len tak som to tam hodil. Na moje počudovanie, gramaticky správne,
korektne použité slovné druhy, bodky, čiarky. To je ten vývoj. Ten translátor proste urobil za 3 roky taký skok. Áno. Hoci slovenčina je veľmi ťažký jazyk, že som normálne tomu neveril, že to dokáže tak dobre preložiť. Áno, veľmi dobre. Proste tam na tom vidím, že tá umelá inteligencia, v tom prekladači, ak sa proste vyvíja, to sú exponenciálne proste nárasty, že ona bola schopná pochopiť kontext, diakritiku, odbornosť. Preruším, aby sme nepolemizovali, lebo áno, máte úplnú pravdu v tom, že tá umelá inteligencia sa vyvíja neskutočným spôsobom a to je práve to, že na nás, že chceme sa vyvíjať s tým, alebo to necháme, aby to rozmýšľalo za nás. Takisto, a teraz možno vám to bude známe, alebo možno ste už o tom počuli, existuje aj marketingová stratégia, ktorá vám podprahovo dáva veci, a to sa aj volá odborne, je to subliminal marketing. To sú vlastne veci, ktoré vám podprahovo povedia a vy to tam ani nepočujete. Teraz tí citlivejší jedinci, v úvodzovkách citlivejší, menej zdatní, že ktorým smerom chcem ísť, tak tí tomu podľahnú. Ale nie každý. Čiže je to o tom, že viem, o čo tu ide, viem si s tým poradiť a teraz keby ste vzali opicu spred 5000 rokov dozadu, alebo ľudoopa, a sem ho posadíte a mu poviete, že takto a takto sa môžeš vyvíjať, ak chceš. On povie, to sa nedá, lebo som zameškal, alebo čokoľvek. A na druhej strane, ak sa prestane vyvíjať, tak zakrnie. A my máme tú istú nevýhodu, že v podstate, a to poviem tiež tak možno trošku filozoficky, ak idete stále ďalej na západ, to bol Kolumbus, on prišiel a povedal, že viete, ste všetci sprostí, všetci sa milíte, nikto nerozumiete tomu, že pôjdete stále na západ a prídete z východu. Pôjdeš tam na západ, spadne, zomre, zabiješ sa. Inkvizícia pomaly tiež išla za kacíra presvedčiť, že je a upáliť ho na hranici, tak ako v podstate aj Giordano Bruno. Hej. On za toto tvrdenie ho tá katolícka inkvizícia upálila. Ale potom Koperník s vami polemizoval. Určite. Ale sú dneska Koperníci, ktorí vedia, že Zem je plochá. Preto ja často používam tento príklad, že ak je tu niekto taký, tak rád sa porozprávam o tom, že ako tomu rozumiete. Len práve to, že máte iný názor ako ostatní, nemusí byť správny, ale môže byť naozaj, že počkaj, veď naučíš sa, ako chodiť okolo Zeme a môžeme byť kolóniou. Máme dosť lodí, potom Španielsko, Británia sa stali námornými kolóniami, získali na tom kvantum peňazí. Kvôli tomu, že mu verili a išli s ním vo vývoji. Tí ostatní sa nevyvíjali, nemali lode, nemali nič, tak sa stali kolóniami. A potom im niekto povedal, že takto to budete robiť a oni ani nemali tú schopnosť s tým bojovať. Čiže my sme našťastie tá vyvinutá spoločnosť, ktorá napreduje a je na nás, že chceš s tým napredovať, alebo sa necháš ohlupnúť. A teraz máme príklad. Človek má 5 stupňov hore-dole. Už dneska to vidím, že keď už je o niečo teplejšie ako bežne, už ľudia všetci klíma, už to sa nedá vydržať. 100 rokov dozadu sme ani kúrenie nepoznali, nie že klímu. A sme to zvládali úplne bežne, dneska je síce áno, trošku teplejšie ako bolo pred rokom, pred 2, pred 5, o tom nechcem polemizovať, ale tá naša citlivosť, tá naša vystavenosť okoliu je stále vyššia, lebo sme leniví. Nemusím si pamätať, mobil si pamätá všetky moje čísla. Asi sme rovnaká generácia, 30 rokov dozadu kto mal nejakú naozaj, že schopnosť pamätať si, ja neviem, 20 čísel. Myslím si, že každý. Dnes sa opýtajte, že Janko, aké je číslo tvojej maminky? 4, 0, 3, 2... Už šikovnejšie deti vedia. A to je to, že vy tú zmenu, ich budete viesť. Nebuď hlúpy, nauč sa to. Ale zase sú deti, ktoré sú totál v komforte a to je moja teória dobré, zlé. Máme čokoľvek, čo je dobré, ako som hovoril, tie plasty, že my to nevidíme, že je to zlé z druhej strany. Teraz my to dieťa vedieme ako tým lídrovským spôsobom, dáme mu všetko, má podporu, má peniaze, má čo len si zmyslí. A 18 rokov, tak maximálny potenciál, nie? Alebo totálne rozmaznaný fracek, s ktorým si nikto nevie rady. Totálne zlenivený, zakrpatený, žiadnym spôsobom nerozvinutý, lebo nemusel. Je v komforte. Dáva zmysel? Čiže moja výzva, nebuďte v komforte. Ja sa sám tiež chodím napríklad otužovať, lebo
Prečo? A naozaj, že osvojil som si návyky, ktoré som nemal ako dieťa. Hej? Nešportoval som v podstate vôbec, lebo mi niekto hovoril, že máš alergiu, astmu, exém, neviem čo. S tým sa nedá existovať. Tiež som o tom premýšľal, že dá sa to, nedá sa to. Medzi nami dá sa s tým naozaj že výrazne zmeniť, ako rozumiete procesom a hlavne, ak rozumiete vlastne roli kortizolu ako stresového hormónu, ktorý v podstate vyplavuje to prostredie, no to je na dlhšiu prednášku, a ono v podstate, aj ak mi dáte za pravdu, autoimmunné procesy v tele, alergie, kožné reakcie, ekzémy, mnohé aj psychosomatické problémy sú spôsobené kortizolom, stresom. A práve na to dávajú kortikoidy. Možno je tu medzi vami niekto, že alebo... Nie, že ja to poznám. Čiže ak to poznáte, tak viete, že vlastne potom, a zase keď chcú niekomu transplantovať nejaký orgán, tak ho nejakú dobu naozaj že saturujú kortikoidmi, aby to telo neodmietlo cudzie tkaninu. A je to z toho dôvodu, že kortizol má tú úlohu chrániť naše telo, ak sme v strese a naháňa nás šablózový tiger, alebo nás naháňa, ja neviem, splašená zvečka. Ja sa toho nalakám, tak potrebujem utekať. Vtedy, keď utekám pred predátorom, potrebujem premýšľať o tom, že kam pôjdem budúci štvrtok naloviť žirafy. Kam pôjdem nazbierať jablka, kam pôjdem nazbierať nejaké, kde si zoberiem nejakú novú palicu. Alebo moja jediná myšlienka, ujsť z nebezpečia. Napumpujú sa mi svaly, rozpumpuje sa mi srdce, zrýchli sa mi dých a teraz človek presne tieto symptómy návisku má. Pred tým 1000 ľudí mu búcha srdce o život, nevie sa skľudniť. Ten futbalista, hej, má to isté. Ak sa on nedokáže naozaj dať do toho kľudu a uvedomiť si, že kortizol nemusí mu príštiť celým obehovým sústavom, tak dokáže s tým niečo urobiť, ak naozaj sa udrží v tom pokoji. Ale človek, ktorého naháňa tiger alebo predátor, potrebuje on vtedy sa množiť, má ten púd vtedy, že idem na nejakú samičku skočiť, asi v momente mu je to jedno, trávenie. Potrebuje on tráviť vtedy, všetká energia ide do svalov. Trávenie je silnou vlastne oslabené vtedy a človek má buď hnačku alebo prehanky alebo zápchu. V podstate súvisí to s tým, že príliš je strese. A to mi dáte za pravdu, že niekto má v podstate naozaj, že buď teda, že týždne sa nie toto, lebo je na dovolenke v strese v novom prostredí, alebo opačne pravidelne ho to niekde vyprázdňuje. A on nechce to tak mať. Jo? A sexuálny púd, libido, imunita, trávenie, vlasy. Hej, takisto, keď človek nepotrebuje v strese, alopécia a podobne. Jo? Čiže proste sa to odstriháva z tela. Jo? Čiže ak nevieme pracovať s tou našou fyzickou predispozíciou a vedieť, že aha, toto má silné stránky, toto má slabé stránky, keď robím tieto dýchové cvičenia, znižujem si srdečnú činnosť, zvyšujem si pH v krvi. To je inak mimochodom moja prvá otázka, ktorá súvisí s tým, že čo všetko vieme telesne ovplyvniť, a to nie je čas. Čiže neovplyvnite si vedome teplotu. Hej, poviete niekomu, že drahý pacient, máte 40 stupňov teploty, nemáme pre vás nejaké antipyrotika, znižte si teplotu o 2 stupne, čo sa to steriete, prosím. Zaberáte miesto iným, znižte si teplotu, choďte domov. A vie toto telo urobiť? Znížiť teplotu na povel? Vie, ono má tú schopnosť, ale nie na povel. Čiže na povel jeho vnútorného orgánu nejakého, ktorý kontroluje tú teplotu, detekovalo nejakého parazita, nejaký víru, nejakú baktériu, vypeckovalo mu teplotu. Jo? Teraz vám poviem, však sa toľko nepoď. A čože je teplo? Vy sa prestanete potiť na povel a zomriete, lebo sa vám prehrie organizmus. Čiže všetky tieto mechanizmy sú tu pre vašu ochranu, ale ak im rozumiete, že počkaj, teraz keď začnem inak dýchať a nad tým máme alebo nemáme kontrolu. Ak zhlboka dýchate, nejakým spôsobom nastávajú nejaké fyziologické deje. Čiže
nad dýchom kontrolu máme. Ak niekto holotropne dýcha, zvyšuje si pH, čiže ak je zakyslený silne, tak si zvýši pH. Naopak, existuje tzv. Funkčné dýchanie, teda vlastne oxid dusíka, ktorý cez nosné dutiny vlastne prenikajú do tela, oni v podstate rozťahujú vlásočnice, čiže prekorujú sa orgány. A v podstate si tiež na povel, cez iný dých, si meníme fyziognomiu. Teraz poviem, že ja to chcem takto. A telo si povie, že nie. Dobre, dá sa to takto? A teraz skúšate, hej, a teraz máte o tom nejakú znalosť, zistíte, že aha, toto na to vplýva. A teraz vy máte nejakého lenivého zaparta vo firme a fakt ho neviete zmeniť, ale viete ho zmeniť. Keď to nebudeš nikto iný. A teraz neviem si zmeniť pH, no tak si dám do tela, neviem, sodu bikarbonu alebo čokoľvek, čo ma zase vypeckuje v tej alkalicite. Dáva zmysel? Čiže áno, vieme to a nevieme to. A na poveľmi si nevieme zmeniť teplotu, ale telo to vie. Vie ho zvýšiť aj znížiť. Len my ho nevieme inštruovať. To urobíš takto. Takisto neviete sa inštruovať, že veď sa neboj. To poznáte, niekto sa, nejaké dieťa má strach a tým poviete, ale veď sa neboj, o nič nejde. A ako to mám urobiť? A podobne, jo, dáva zmysel? Čiže to sú tie všetky procesy, ktoré máme vo svojej kompetencii, ak sme dostatočne rozumní v tom, čo máme robiť. A teraz, keď prišiel nejaký Steve Jobs a povedal, že drahí ľudia, vy to ešte neviete, ale za 30 rokov všetci budú túto potrebovať. A teraz niekto povedal, že áno, nauč ma to, a niekto povedal, že to ja nikdy nechcem, nepotrebujem, nebudem a nevie s tým narábať. No sú takí ľudia, hej, proste, že už sa nové nič učiť nebudem a nechcem. Alebo naopak, že vidíme, že všetci ideme do záhuby, tak ja ju pôjdem niekde na Mauricius a tam budem žiť v drevenej chatke a odstrihnem sa od všetkého. A je možné, že to naše spôsob prežitia zvýši a našu pravdepodobnosť prežitia, ale možno, že zníži. Alebo zomrieme na nejakú maláriu alebo na niečo. Jo, čiže to je to, že za mňa mentálny coaching je vnútorné prostredie. To je veľká nevýhoda, lebo vidíte alebo nevidíte navonok to, čo sa deje vnútri. A moja obľúbená odpoveď je, že áno aj nie na všetko. Je tak, na všetko môžete povedať, že áno aj nie. A vy to na jednej strane vidíte, na druhej strane nevidíte. Teraz dám príklad. Vidíte alebo počujete na človeku, ktorý rozpráva nejak z nášho prostredia akademický odborník veci. Vo vašich fachoch takisto vidíte, že niekto je elektrikár, rozumie, čo hovoríte, je tam tá interakcia. To, čo sa deje vnútri, je vidieť, počuť. Na druhej strane viete alebo neviete identifikovať, že či je zalúbené do Aničky. Že tu vidíte a teraz neviete. A teraz príde Anička a teraz už to hneď vidieť. Je tak? Cítite to? A teraz niekto je voči tomu imunný, že to nevie rozlišovať. Nevidí ten rozdiel, ako sa on rozžiaril. Všetci to vidia, on to nevidí. Teraz, že čo ty vidíš, čo urobil iné? A možno si všimnete, že sa mu zrenice roztiahli, začal sa potiť, začal koktať a on ani nevie, že to robí a možno ani ten vedľa neho nevie, že to robí, ale 12 ľudí to tu rozumie. Jo? Čiže ak chcete byť v tej skupine, že viem, čo robí a ako to rozpoznať, a aj ako niekoho namotivovať, to je tiež stratégia, to je tiež spôsob riešenia. Ak on je dostatočne šikovný v tom, že odhalí, čo sa deje, tak vie s tým niečo urobiť. Jo, že počúvaj, vidím, že Anička sa ti páči, dám ti jej číslo alebo predstavím ťa. Jo, dáva zmysel, že chcete mu pomôcť. Jo? A to je zase vaša výhoda, že vidíte navonok, čo sa deje vnútri. A to, čo sa deje v mojom vnútri, takisto, ak ste citlivý partner, dostatočne dobre vnímate. Je tak? Máme to, že partnera dostatočne vníma v dnešnej dobe, alebo sme tak zahltení všetkým v práci a neviem čo, že máte na partnera 12 minút za celý deň a z toho 11 minút riešite, že aké mal známky v škole. Alebo ja neviem, príklad. Jo? Čiže zase je to o tom, že čo je z toho to, čo nerozumiem a čo sa viem naučiť, aby to bolo lepšie. Jo? Čiže preto aj ten vzťahový manažment je veľmi blízky. Ja som vlastne aj vzťahový coach, okrem toho, že
riešim teda to, čo sa deje vnútri, ale to je v podstate tá najpodstatnejšia veta je mentálny coaching je čokoľvek, čo sa deje v tom vnútornom prostredí, čo je len s tréningom vidieť na vonok. Dáva to zmysel takto? A takisto vy, keď odtiaľto odídete, tak možno budete mať také tie aha momenty, že o tomto niečo hovoril, že tu možno, že niečo začínam šípiť, že o čo tam ide v tom vnútri a viem si to osvojovať a viem to hlavne ja robiť lepšie, aby som ja bol tou lepšou verziou samého seba. Za mňa naozaj taký ten najvýstižnejší výstup prednášok mentálneho coachingu je, aby ste skompetentňovali samých seba na lepšiu verziu vás, poťažme aj tých ľudí okolo a naozaj, že dokazovali hľadať veci, ktoré vám pomáhajú v tej každodennej realite. Ale naozaj tam je to penzum možnosti strašne široké. Hej. Ako som hovoril, vzťahy, zdravie, to je taká tá najväčšia vlastne oblasť, ktorá nie je až tak zrozumiteľná bežne pre ľudí. Väčšinou je to v tom biznise, že viem, že ako lepšie viesť, hej, teraz už v podstate je dosť profanované, že to je líder, to je šéf, to je lenivec, to je neviem, niekto, čo robí všetko sám, hej, taký ten workoholik, že nechajte, ja to všetko robím sám. A aj to je jedna zo stratégií, ale potom naozaj sa stane, že robíte 20 hodín denne a ste z toho nervózni a hovoria vám termíny a všetci sa len pozerajú a čakajú, že kým to urobíte, lebo tak sme si ich naučili. Je tak? Vieme to dieťa naučiť, aby to robilo za nás? Ale ak to nerobíme 10 rokov, tak ono si, že tak ale teraz si to robil všetko sám. Čo ma s tým otravuješ? Dáva to zmysel? Čiže to je na nás, akým spôsobom pristupujeme k tým vzťahom, dosahujeme výsledky v tej pomyselnej, mentálnej rovine a robíme veci inak ako doposiaľ. To je tá najväčšia pointa. V praxi to, čo je vidieť, hej, toto som hovoril, že keď na niečo nazeráme, že niekto zoberie palicu a niekto tam vidí riziko alebo elektrínu a niekto tam vidí, že to ma môže zabiť a niekto vidí, že wow, že to je perfektné. Ten aha moment, že ja niečo vidím, všetkých presviedčam, že sa mýlite, to je UFO, to vidím. Je to UFO? Čo to je? Je to niečo lietajúce. No, však to je auto, oni všetci sú hore nohami. Niekedy, keď tú pravdu otočíte hore nohami o 180 stupňov, vtedy začne dávať zmysel. Toto je príklad toho, čiže skúste niekoho presvedčiť, že to nie je UFO. On to nevie rozpoznať, nevie, čo to je a bude sa s vami hádať. Ešte mám pripravený jednu príťaž, že ja mám pravdu, však utekajme. Ja, dáva zmysel? Čiže niekedy nepresvedčujte, utekajte sami. Ak sa bojíte, ale ak teda vy viete, že to nie je žiadne riziko, utekaj, ja tu ostanem a vtedy máte pravdu vy. Jo, lebo tá pravda je vždy subjektívna. Vy nemôžete presvedčiť druhého človeka o svojej objektívnej pravde, kvôli tomu, že to fyzicky nie je možné. Vaša pravda je len to, čo sa odohráva v mozgu, sú to elektromagnetické vlny a je to vaše porozumenie toho, čo sa deje. Čiže objektívna pravda neexistuje, nedá sa niečo zmerať bez toho, aby na tom bol nejaký fyziologický vnem nejakých zmyslov. Čiže všetko je to pravda, hej, ono je to v podstate štvorec, kruh, trojuholník, čo chcete, ale keď je to 3D a vy to 3D nevidíte, ale snažíte sa presviedčať toho druhého, že ale ja mám pravdu, veď pochop, jo? Často je môj obľúbený príklad, ukážete niekomu, že aha, tam je dúha. Človek znalý, vedomý fyziky povie, že vieš čo, môj zlatý, to nie je dúha, to je len také niečo, čo vyzerá. Tam na konci nie je zlatý hrniec, ako si myslíš. Ale keď za tým pôjdem, tak ja som už ju 13 krát videl. Fero povedal, že tam je zlatý poklad, tak idem za ňou. On povedal, že vieš čo, ale to sa biele svetlo láme na 7 farieb, to je len optika dažďových kvapiek, lebo teraz prší, svieti slnko, vidíš, to len teraz je nie. Ty mi klameš, to nie je pravda. Hej, to je ilúzia, nie. A teraz, že vidím, a teraz výsledok, ty si hlúpak. Kto má pravdu? V jednom prípade jeden z nich vie trošku viac a ak je šikovný, tak ho prestane presviedčať. No, asi hovor, čo chceš, myslí si, čo chceš. Ak si myslíš, že to nie je dúha, tak dobre. Ak si myslíš, že to je dúha, tiež dobre.
ale nemôžeme byť kamaráti a nemôžeme ísť spolu za ňou. Jo? Choď, ak chceš, choď, ale my sa tu tým pádom musíme rozlúčiť, lebo ja tam nejdem. Dáva zmysel? Čiže to je to, že ak vidíte veci, nemusíte nikoho presviečať. Je to na vás. Ak vám na tom človeku záleží, tak to skúšate dokola. A hej, drahý môj Ďurko, už máš 13 rokov, už by si to mohol pochopiť, tak mu to vysvetlíte 148 krát a možno on to nechce pochopiť. Tak to je niekedy to prijať, a to je zase mentálna rovina, prijať to, čo neviem zmeniť. Niekedy ma to štve, celý život som v frustrácii, nahnevaný, neviem si radiť s emóciami a opäť je to na mne. To je môj svet. Viem ja s tým žiť, že sa to stalo? Čo sa iné dalo robiť? Niekedy to vôbec nie je vaša vina. Ale treba vedieť, prijať to, čo neviem zmeniť. No, úrovne vedomia, keď si ešte neuvedomujem, že niečo existuje, malý Ferko má rok, niekto ho vozí autom, on vôbec nevie, že jedného dňa sa naučí šoférovať, ani netuší, že jedného dňa bude šoférovať. Potom už vidí, že aha, ocko takto zapína kľúčom, takto krúti volantom, jedného dňa sa to naučím. Potom už to vie, sadne do auta, má 17 rokov, že už teraz vedome je prítomný, že smerovky, zrkadlo, pás, hlavná cesta, neviem čo, dáva si pozor. A potom už autopilot, a potom, že aha, tam sa mal odbočiť. Hej, to už sme zase v tej opačnej fáze, kde už niečo robíme tak automaticky, a to je práve to, že možno dneska vám odhalím niečo, čo ste to nevedeli. Že nejaký vnútorný priestor ovplyvňujúci naše zdravie, naše vzťahy, naše biznis, fungovanie, naša schopnosť naučiť sa je ovplyvnená niečím. A moje kompetencii by malo byť skompetentniť vás, aby ste to, čo robíte, robili lepšie. Čiže potom to uvidíte, že aha, toto takto funguje, teraz ste možno niekde tu, lebo už, že aha, nejaké auto existuje, nejaký šofér to vedie. Počase budete, že aha, som v tej situácii, vstúpa mi kortizol, vstúpa mi adrenalín, potrebujem si dýchom znížiť úroveň stresu alebo čokoľvek a vy budete vedieť, že aha, v tejto situácii sa nachádzam. No a potom to budete robiť tak automaticky, že už s prstom v nose prejdete 30 metrov vo výške a ani vám to nepríde. Jo? Čiže to je tá cesta celá. Len potom zase na druhej strane už zase budete v tom tak doma, že na vás niektorí budú pozerať, že si nejaký divný, že sa nenaštveš. Máte to tak? Potom vás skúšajú rozčuliť. A teraz môj obľúbený príklad je, že príde sem Ferko a kopne ma do kolena. A ja si poviem, že ale Ferko, môj zlatý, nekop ma. A príde Ďurko a Ferko kopne Ďurka do kolena. Bude to tá istá reakcia? No, môj zlatý, nekop ma. Alebo o vedierko sa budú byť. Bude natoľko si držať odstup, že to ma nenaštve. Jo, vnímate, že 6-ročný sa bude s vami byť o vedierko a kým vy budete mentálne 6-roční, že ho budete trhať z ruky a on poviete, vieš čo, Ďurko, tu máš kyblík, a ešte ja lopatku ti dám, choď sa hrať do piesku, ja si to zoberiem angličák a daj mi pokoj. A daj mi aj ten angličák. A dobre, však choď, ja si otvorím internet. To už nevie používať, tak toho nezaujíma. Jo, ale naozaj som v tej situácii, že natoľko nadradený, že potom otázka, príde Ferko do škôlky a povie svojim spolužiakom, že mali sme prednášku s kvantovým fyzikom, on rozprával také sprostosti, ale preňho Ferko príde do škôlky a povie, že vieš čo, ten môj kamarát Janko, on sa rozprával s tým známym futbalistom. Teraz, kto sa jemu bude zdať, tým spolužiakom, že je kompetenčne vyššie? Tá ich úroveň, tomu rozumejú, čiže potom pozor na to, lebo už keď sa dostanete príliš vysoko, ľudia vám prestanú rozumieť. A potom zase je nejaká tá schopnosť, že pretransformovať im tú myšlienku do ľahšej formy. Jo? Zamestnanci niekedy vôbec nebudú vedieť, ak ste naozaj, že vy niekde v roli master a už to žijete, už si v podstate s tým viete rady, niekto vás nenaštve a im bude divné, že prečo ste sa nenaštvali. Však všetkých by to nastralo. Dáva zmysel? A budete divní. Takže tak ako keď Janko si bude myslieť, že však ste divní, lebo môžem ti kopnúť do nohy, aj do druhej nohy, a ešte ti zoberiem aj vedierko, aj mobil a bude si myslieť, že môže všetko. Jo, a to už je v situácii, že nie môj zlatý.
Všetko nemôžeš. Dať to na pravú mieru. Dáva zmysel? Čiže zase všetko, čo je takto, môže byť inak. No, to, čo som hovoril, kým mnoho vecí nevieme, že teraz možno ste niekde v situácii, že o mentálnom rozhraní až tak veľa neviete a vaša úroveň sebavedomia je niekde tu. Čo sa však stáva, keď človek nadobudne znalosť, dá sa povedať, že relatívne rýchlo, a trojročný chlapec si myslí, že už vie cudzí jazyk. Už pozná 12 slovíčok, už rozpráva tých 12 slovíčok. Jasné, on to vie a všetko pozná. A teraz paradoxne, čím menej skúsený, čím menej znaný človek, tým viac sebavedomia má. To vyskúmali psychológovia Danny Kruger, zistili, že takto to je. Do doby, kým tú znalosť si neosvojí, zistí, že čo všetko ešte nevie. A potom zrazu začne postupne naberať tú znalosť, tú sebavedomie naspäť. Hej. Preto ľudia tú schopnosť komunikovať daným jazykom majú silne ovplyvnenú stresovým faktorom, lebo si uvedomí, že môžem urobiť chybu, keď tam dám slovenčina, ja keď hovorím neurčito, vy rozumiete. A nevadí, že ja nerozprávať akuzatív a preteritum, a vy rozumiete, nebyť problém. Ale vy keď takto rozprávať a vy rozprávať na verejnosť a vy byť, ja neviem, reprezentant firma, to hanba trošku, že takto rozprávate. Alebo napíšete e-mail niekomu s hrúbkami, nič sa nedeje. Ale už tú schopnosť zveľaďujte do doby, že bude naozaj dobre a už sa zase nebudete veriť. Dáva zmysel? OK, niekedy je dobré byť nohami na zemi, keď aj už som tak, že už všetko viem, všade som bol, a niekedy si povie tá levica, že to je len škrabnutie, ideme ďalej. Teda, že počkaj, naozaj reálne máš problém, rieš si ho. Keď človek sa na motivační speakery sú v tomto skvelí, tí vás napumpujú tým sebavedomím, že vy to viete a teraz niekde naštadili, že budete dúfať, že ja to dám, ja to zvládnem, teraz vás niekto nahecuje, že tú kladinu prejdeš, si to nikdy netrénoval a teraz 2 kroky. Jo? Ale škrabnutie, dobre, že sme si zalovili. Teraz firma neprosperuje, ide do bankrotu, a vy žijete v takej tej ilúzii, ale všetci sú spokojní. To nevadí, že sme nezarobili. O 2 mesiace skrachujeme, ale to ešte zvládneme. Jo? To je sebeklam. Nie ste nohami na zemi, nemáte naozaj uchopenú realitu. Tam mentálny coach, mentálny mentor vám povie, že počúvaj, neži v ilúzii. Viem, že ťa niekto nabriefoval, že myslí pozitívne, ale reálne máš problém. Rieš ho. Jo? Dáva zmysel? OK, fyziologické predpoklady a máme teda nejaké to, rastliny majú pudy, prežitie, vie si nájsť potravu, vie existovať. Plazy, korytnačka, jaštier, čokoľvek, má ten životný cyklus v podstate ovplyvnený tým primitívnym mozgom, asi 200 miliónov rokov starým. On vie, že keď mám nejakého predátora, to ma môže zabiť. Strom si to neuvedomuje. Strom je úplne, že imúnny voči tej nejakej forme poznania. Kognitívna schopnosť rozpoznať to, čo ma okolkuje a reagovať na to, majú už plazy. Ale asi ste nevideli nejakú naštvanú korytnačku, alebo háda, ktorý štrkáč, tak krúti chvostíkom a však to komunikuje sa mnou, že sa teší, ako pes. Som zle vyhodnotil, o čo ide, hej. Keď mi pes komunikuje radosť, emócií, tak to vidíte. Keď komunikuje chvost medzi nohy a nachystaný, tak komunikuje čo? Útok, proste to vidíte čítať. Ak niekto je schopný, to vidí. A mentálny rozmer. Teraz máte psa pred sebou, on vrčí, šteká, vy ho viete prečítať, že v akejsi emócii, ale vy sa neviete upratať na toľko, že máte z neho strach. Je vaša pravdepodobnosť, že vás pohryzie vyššia alebo nižšia? Keď vy máte strach. Vyššie. Pes to vycíti, pes vie, že aha, toho môžeme hríznúť, lebo tam som ja ten alfa. Dáva zmysel? Výborne, nebol som Milan? Miloš, pardon. Začiatok som si zapamätal. Výborne, Miloš, perfektne. Čiže vieme to teda rozpoznať, že o čo ide, ale asi ste nevideli psa, ktorý by napísal návod, ako si uvariť dobrý guláš, alebo aby napísal, že poklad sa nachádza u pani Blažičkovej v rohu. To asi ste nevideli, ale to my dokážeme, čiže my dokážeme to všetko a zároveň rozmýšľať aj racionálne. Jo?
No a keď si všimneme, že máme rastliny, plazy, cicavce, ľudia, a to všetko máme my, hej, čiže to naše telo rozmýšľa ako rastlina. Keď tu budem stáť, tak ma niečo zožere. Ak si to neuvedomujem, to riziko, tak doplatím na to, že to nevnímam. Ak budem reagovať iba amygdalou, a teda niekto je iba stále v tom strachu, paralizovaný, nevie ísť vyššie, je do toho emočná, že pretransformovať ten strach na nadšenie napríklad, to športovci robia. Hej? Rovnako vám pumpuje srdce, ale už tam nie je strach, už je tam to, že ja to dám, to bude dobre. No? Ak sa dokážete o tom presvedčiť, tak dokážete pracovať na tej vyššej úrovni a ak dokážete, už naozaj ste majster svojho rácia, dokážete naozaj aj v tej kognitívnej a vysokej úrovni naozaj, že zvažovať a nestratiť rozhľad, neísť do paniky, neísť do strachu, neísť do obetie, neísť do nadšenia, lebo tam je dôvod, aby teda ten človek pochopil, že ideme do bankrotu, on je stále nadšený, veď ma napumpovali nejakými endorfínmi a ja som nadšený, že to pôjde dobre. Čiže áno, ak sme v tom vrcholnom, ale teraz si vezmite, že niekto je naozaj v amoku a vy s ním racionálne komunikujete. Vaša schopnosť komunikovať s ním je vyššia alebo nižšia s vašou pribúdajúcou racionalitou. Je proti vám nejaký človek s palicou, s nožom a vy mu hovoríte, že ale prosím vás, pane, veď sa upokojte, čo odo mňa chcete? Už ťa zabijem, ty. Teraz je na vás, že vy sa musíte znížiť, aby on rozumel tomu, čo mu hovoríte. Keď niekomu poviete, že drahý pán Gejza, nechajte mi ten bicykel, prosím vás, ja ho ešte potrebujem, nekradnite mi ho. Vypadni. Tomu rozumie. Ale vašu submisivitu bude vnímať ako svoju silu. Dáva zmysel? Čiže vy, ak ste tu a niekto s vami komunikuje na tej, alebo s obsom budete, alebo s hadom budete komunikovať a vy mu ráciom, on vám tým spodným, tak ťaháte za kratší koniec. Dáva zmysel? Čiže si uvedomiť, že viem sa tam znížiť, to je moja výhoda. Keď niekto mi je ohrozením, viem reagovať. Som rozumný, mám proti sebe rozumného partnera, vieme sa nie hádkou dohovoriť o tom, čo sa nám deje, tak áno, sme v ráciu. Ale častokrát, a ty si, teraz vyťahnem niečo, čo bolo pred 5 rokmi, kde už je ten partner? Dáva zmysel? Čiže to sú tie naše fyziologické, to čo som hovoril, sympatikus, parasympatikus, sme ohrození, nie sme ohrození, sme životne pripravení na riziko, alebo sme, že pasieme sa, hľadáme si potravu a pracujeme, tvoríme, spolupracujeme, jo? Jedno je ohrozenie, druhé je tvorenie. Polovicu z toho, čo máme v mozgu, máme v tom podvedomí. Teraz je otázka, že akú veľkú tú polovicu. Myslíte si, že to je 10% tvoríme vedomím, 20% podvedomím. Ak si všimneme ten rozdiel vo veľkostiach mozgu, koľko je stadiaľ to rozhodnutí a koľko je stadiaľ to, čo myslíte v porovnaní s tým, čo sú výskumy, nie je to moje číslo, ja fakt neviem. Jo? Čiže paradoxne, toto všetko je asi 95% podvedomím, to, čo nemám k tomu prístup. Čiže ak sa mi niečo stalo, keď som mal 6 rokov, alebo som mal 3 roky, asi to ani nepamätám, len som chytil živý kábel a doteraz sa bojím zásuvky a neviem prečo, alebo pohryzol ma tam pes a dodnes tam do toho miesto nejdem, alebo na niečo, čo sa mi to podobá a mám proste, začne mi búchať srdce. A ja to ani neviem, lebo to je 40 rokov dozadu a fakt to mám tak v podvedomí, že si tomu ani neviem nájsť cestu. Čiže áno, máme tam tohoto všetkého, je tam spústa. A to, čo máme ten vrch, ten naozaj vrchol ľadovca, tak to je naozaj, že to rácio, tá kráľovná komunikácie, kde sa aj rozprávame, ale aj sa počúvame. Nielen reagujeme. Jo? Že ty si mi, tak ja ti. Ale že počúvaj, rozprávaš o tom takto, ty tam vidíš tvorec, ty tam vidíš dúhu, ja tam ale vidím niečo iné, kamarát. Ja teraz šéf rozpráva k svojim zamestnancom, oni vidia niečo iné.
Počúvaj, aha, preto to vedíš takto. Dáva to zmysel? Čiže treba vnímať, že ten vrchol môže byť naozaj tak malinký, ako nejaký jazdec na slonovi. Hej? Ten trojtónový slon, keď je rozbehnutý, a ja mu niečo chcem dať ako inštrukciu, tak mu trhnem za pravé ucho, doprava hlupák. Čo sa stane? Pôjde doprava, nie? Však som mu to kázal. Čo sa stane? Ešte rýchlejšie dopredu. Anička, už bude moja frérka. Však nedám si čokoládu 3 mesiace. Zvyšujem svoju pripravenosť na zážitok vnímavý, zmyslový, keď ju zjem a potom teraz som to 3 mesiace vytesnával zo svojho života. O čo vyššie bude moja pripravenosť pokračovať v nekonzumovaní čokolády. Jo? Čiže čím viac sa snažím na to ísť vedome, čím viac sa snažím ísť proti prírode, tým som ďalej od cieľa. Aj keď dobrý príklad je, keď niekto nemôže mať deti, nejaký pár, snažia sa, no poď už je 15. poď ideme na to, sa mi nechce, a teraz 10 rokov sa snažia a potom to úľava, že ešte adoptujeme. Úľava, už majú adoptované, môže sa stať, alebo je štatisticky preukázané, že ich schopnosť otehotnieť je vyššia ako predtým. Lebo sa uľavili. Hej, akože naučite sa cudzí jazyk, keď ste v strese. Hej, tam kričí to riziko, že nerob to a vám to naozaj zaplavuje organizmus. Čiže ak sa snažíme regulovať ten zvyšok cez ten vrchol, tak je to nemožné. Obyčajne. Ak to vieme dobre zvládnuť, že sme s tým slonom ako v podstate vyzrozumení a vieme, ako s ním komunikovať dostatočne včas, tak vieme s tým manipulovať. Jo, dáva zmysel? OK, skracujem, ako sa dá. Vychodené kolaje, keď ten slon je moc silný a ja som naozaj, že prťavý jazdec, nejaký mravec na tom slonovi, nebude ho vedieť ovplyvniť. A častokrát to máme v tej forme, že dvaja bratia, jeden povie, že ja pijem, lebo môj otec pil, tak musím byť rovnaký, to máme v génoch, a druhý povie, že ja nepijem, lebo som to videl, čo to sa deje a som si vedomý toho, čo sa s tým stane a radšej vytiesnem všetkých mojich kumpanov s krčmi, ako by som mal istou cestou. Radšej ich všetkých ožiliem, všetkých 20, čo ma budú ťahať naspäť a poviem si, že nie, mne to nestojí za to. Dáva zmysel? Ale je to rozhodnutie, je to to, že čo chceš v živote dosiahnuť. Chceš ísť tou cestou, alebo to máš voľbu. No, a prečo to tak je? Lebo máme nejaké myšlienky. Máme, že ja si myslím, že nikdy sa nenaučím jazyk. No, keď si myslím, že sa nenaučím jazyk, aké mám aktivity, občas sa niečo pozriem, občas sa niečo naučím. Viem už 12 slovíčok od septembra a nič moc. Výsledky budú dobré, zlé. Nevenujem tomu pozornosť, aké budú moje emócie z toho vyplývajúce. A je pre mňa. A späť, môj potenciál je vyšší alebo nižší ako predtým. A som to vedel, to nie je pre mňa. A moje aktivity budú menšie, väčšie a to je presne tá špirála. Nebudem cvičiť, lebo to nie je pre mňa, necvičím, neviem to, nerozprávam cudzým jazykom, lebo ho neviem a neviem ho, lebo ho nepoužívam. A som zacyklený. Môžem to zacykliť ale opačne. Dosiahnem lepšie výsledky, moje emócie budú, že ja som to vedel. A myšlienky, OK, tak to dávaš. Jazyk sa tak dokážeme naučiť. Keď si začnem veriť, keď sa naučíte šoférovať, si začnem veriť, jasne. Keď sa niekomu nedarí napríklad šoférovať, čo by mal urobiť? Prosím? Vyvíjať aktivitu, šoférovať, jazdiť, ak má strach, pracovať so svojím vnútrom. Ak to je kvôli tomu, že tam on alebo ona sa stále učí šoférovať so svojím tatkom a ten na mňa furt vrieska, ja som v strese už z neho, že čo zás bude, tak vymení toho tatka, iného šoféra, proste nauč ma to. Lebo niekedy on práve je tým zdrojom, niekedy práve ten šéf si myslí, že ja to tu celé šoférujem, ja to tu celé šéfujem a práve tým, že to robím na silu, tak nemá výsledky. Môže to byť? Takže áno, nefunguje, zmente prostredie, zmente aktivitu, zmente čokoľvek, niečo zmente a výsledok by mal prísť. Ak nie, zase to zmente. No, toto sa volá Pygmalion efekt, to
strihám to, nebudeme na to čas. Ak chcete si to vygooglite, to je psychológ Rosenthal, to vyskúmal perfektný príklad toho, ako to v praxi funguje. A v podstate je to tak, že u nás sú dva vlky, dobrý, zlý, toho, ktorého živíme, hnev, nenávisť, lenivosť, čokoľvek, alebo aktivita. Hej. Živíte v sebe niečo, čo má zmysel, tak toho bude viac. No, ak neviem ako na to, je dobré začať tu, alebo začať tu? Jasné, malé kroky. Dneska sa len zamyslím, ako to funguje. To je všetko. Na budúcu skúsim urobiť väčší výsledok. A udržiavať rovnováhu. Rovnováha je toto, že? Či rovnováha je toto? Do nekonečná rozvrstvená? Pozor na to, lebo nám sa zdá, že toto je rovnováha jedno, ale tam je tých vrstiev strašne veľa. A teraz máme vzťahy, partnerstvo, pracovný pomer, rodinu, mama, otec, syn, dcéra, pes, sused, pomôžte mi, čo ešte, taxikár, kauč, učiteľ. Všetci tí ľudia majú tiež tú svoju rovnováhu, ktorá vplýva na moju. A niekedy sa stane, že človek má skvelú rovnováhu sám, ale v partnerstve mu to škrípe a potom v práci je lepší alebo horší. No, tak potom možno, ak je ten človek dostatočne vnímavý, povie, že počúvaj, Ďuro, ty si nejak stratil výkon, že nedieje sa niečo u vás? A možno, že mu s tým pomôže, navedie ho. Radšej ako, že Ďuro, ty si stratil výkon, vyhodím ťa. Jo? Čiže tá rovnováha je naozaj nekonečná a ona v podstate je život, zdravie, ako strom. Kmeň, život, zdravie sú konáre, vetličky sú vzťahy a lístky sú emócie. Čiže začne sa niečo niekde diať, že človek nie je spokojný, už tam by mal zbystrieť. Mnoho nezistí. Typický príklad workoholik. On proste sa necíti dobre v tom, čo robí, je furt nás na behu. Začnú sa mu kaziť vzťahy, ešte stále to nevníma, že počuj, niečo sa deje, rob niečo. Ešte stále to nevníma, zdravie, hej, už potom mu to odpálí tráviaci trakt, lebo furt v strese, furt mu to zaplavuje kortizol, až nakoniec to položí. Infarkt, alebo čokoľvek, dáva zmysel? Čiže on to nevnímal, celú tú rovnováhu, čoho maličkosť, naozaj, že až do toho života vlastne švacla. Rozumieme? OK, ak som dorozumiteľný, super, ak nie, tak mi dávajte otázky, ale snažím sa to naozaj prejsť čo najrýchlejšie. A na emócie nemáme čas, určite poznáte, tie sú v každej z našej hlave. Pozor, na to sú chytlavé. Ak má môj dobrý kolega tohoto a má na mňa dobrý vplyv, tak bude mať jak ktorého. Čiže oni tak majú tú tendenciu preskočiť, hej, keď prídete a teraz tam všetci sú naštvaní, ja to poviem slušne, a vy tam prídete s nadšením, tak čo sa stane? A už aj ste tam s nimi. Dáva zmysel? Alebo niekde je naozaj perfektná žúrka a všetci sú, a vy prídete práve po hádke, alebo ja neviem, z roboty alebo niečo a fakt vás dostanú niekde do úplne iné emócie. Je tak? Čiže aj na to pozor, čo nás obkolesuje. Je skvelé video nádherné, ako chlap vstúpi do metra a on sám sa začne rehotať. Čo sa stane? Počasie sa rehotá celý vágon, všetci, komplet. Si to fakt pozrite a uvidíte, že čo to robí s vami. A teraz si uvedomte, že oni sú všetci v našej hlave a je na mne, ktorého tam mám, že? Ja si o tom rozhodnem, alebo nie. Aj nie. Aj áno, aj nie. Tých emócií potom sa násobia, my máme rôzne. A za mňa, ak sa človek hnevá, kedysi sa hovorí, že sa jeduje sám. Takže ak sú v tejto skupine nejakí, ktorí s tým máte niečo do činenia, tak vy sami si dávate jed a dúfate, že on zomrie. Jo, to bežne robíme, keď sa na niekoho hneváme. A my sami si pumpujeme vlastne ten toxický koktail do vlastných žíl s tým, že on, svinia jedna, alebo si to pustím, tu máš vedierko, choď. Hej. Ale zase príde niekto s nožom, alebo vám chce ukradnúť bicykel, ale vieš čo, choď. Alebo nejaký feťák vám príde dávať peňaženku. A vy mu, že viete čo, pán feťák, nie, ja sa nenahnevám na vašu úroveň a nebudem klesať, ale peňaženku vám nedám. A už dávno ste mŕtvi. Hej, proste. Dáva zmysel? Čiže áno, je to o tom, kde ak je na mieste reakcia, robte. Dajte to von zo seba. Ale ak je to, že sám si robím zle, on to ani nie je,
zbytočná. Daj, Majko, končím. A ja začnem. Perfektné. Dobre. Môžeš trošku neskôr, lebo... Keď mi ohlásiš, už som tu. Dobre. Vy máte hodinu, hej? Hodinu máte, ja by som vedel, kedy povedať, čiže 13:15 začínate. Ja by som, čo vám ešte sa snažím dobehnúť, len nech to máte v kope. Máme tieto vlny, poznáme ich? Fantastická vec na učenie sa, pozor, len on má svoje špecifika, má to zase nejaké výhody, nejaké nevýhody, je to presne ten nástroj. Viete s tým narábať, super, neviete s tým narábať, môže tam byť problém, ktorý nevidíte. Človek sa môže aj sám zraniť, nechtiac. Kráľ chlieba, mám suseda, mal 12 rokov, kráľ chlieb, pichol si do brucha a rozrezal si komplet všetko. A mama namiesto toho, aby ho chytro šikovala do nemocnice, tak ešte ho umývala a riešila, aby teda neprišlo do nemocnice špinami. Tak to tiež zase, že áno, môže sa stať, že človek, ak nerozumie, tak sa stane pruser. A keď teda sme v tej alfe, to sú vlastne spánkové. Čiže my tak oscilujeme medzi tými, ak ste počuli o učení sa alfa hladine, počuli? To je o tom, ale treba zase s tým vedieť narábať, nie? Takže Janko, chod si odkrojiť chleba, to máš nôž. Bol by som opatrný s akýmkoľvek niečím novým, s čím nevieme zaobchádzať. Čiže to je vlastne popísanie tých vln, dĺžok, na čo sú, aké sú. A čo som chcel povedať, že hovoril som, vnútorné prostredie je alebo nie je vidieť zvonka. Ak niekto je spokojný alebo má takéto vyžarovanie, keď si vezmete, však ten človek on v podstate je, čo je na ňom pekné, povedzte mi. Má pekné oči, pekný úsmev, rovný nos, alebo aj nejakú tú pleť takú divnú. Má iskru. A to je to, že v ňom niečo je, nejaká tá charizma, nejaké to, a to vojdete do miestnosti, alebo niekto vojde do miestnosti a ten človek to zacíti, zavníma. Niekto vojde do miestnosti, všetci stichnú. Je tak? A to je to, že niekto má tú charizmu naozaj silnú, niekto vyjde na pódium, a proste to vidíte. A niekto príde a kľudne to môže byť ten spevák, ten taký ríšavý spevák, on bol v podstate, že hral... Ed Sheeran. On hral predtým na ulici. A teraz si vezmite, že by bol znova na ulici, on by tam normálne hral s tou jeho charizmou. Tak ľudia by sa zastavili, že wow, že ten človek, to je tak umelec. Je tak? Čiže ten istý človek v inom prostredí môže mať charizmu a zase nemusí. Dobrá správa je, že je to pestovateľné, to vnútorné prostredie, ak niekto má naozaj, že také tie aristokratické spôsoby, to je cítiť. Že? Niekto má takéto, taký ten, ako to nazvať, to vnútorné vyžarovanie, dôstojnosť. Že proste nepoužíva vulgarizmy, alebo naozaj, že rozpráva kultivovanie a to je tiež cítiť. Zase už je to nejakým spôsobom merateľné. Ale vy to viete, a neviem to povedať, že čo tá Anička má, ale niečo na nej je také, čo priťahuje. Jo? To je to. Vnútorné prostredie. Pokora, vyrovnanosť. Dá sa to naučiť? Alebo je to lepšie zažiť? Jo? Čiže tento pán, on podľa mňa musí byť strašne chudobný, keď si doma sám striha deti. Však. Ale má natoľko pokory, že áno, ja ho sám doma ostriham. Vieme, kde to je, hej? Schwarzenegger. Celé roky to robí. Prečo? Lebo má dostatok charizmy a zároveň pokorí, že áno, že ja som multimilionár, svetový známy herec, ale nemusím si ja nechať uvariť obed iba hentým, aby mi upratali dom cudzí ľudia a si najradšej pošlem ku kaderníkovi. Nie, ja ho ostriham. Ale si má aj tie znalosti, čiže nie vždy to stačí tá pokora by mala potom vyplývať rovnováha. Ak má niekto príliš veľa pokory, je to dobré? Alebo čohokoľvek príliš? V lese. Príliš ohňa a príliš vody, čo je lepšie? No počkaj, ani. Jo, čo je lepšie? Príliš ohňa alebo príliš vody? No počkaj. Miere. Aj to, keď má niekto priveľa pokory, čo sa deje? Dobrý deň, pán zlodej. Tak neukradnite mi to, prosím. Ja s vami súcitím, ja viem, že ste týždeň nejedli, ale to je môj počítač, že ja potrebujem pokora. Hej, a teraz, no nie, voči tebe pokoru mať nebudem. Dáva zmysel? To som už trošku načrtol, to je na tému samostatne o seba, ale naše telo je natoľko múdre, že vie, to, čo si tam samo dalo, si vie samo z toho dať preč. Niekedy to nazývajú, že spontánne vyliečenie sa.
Za mňa to bolo, ako som hovoril, tie alergické reakcie, ekzémy, astma a tie ďalšie veci, ktoré súvisia s tým vnútorným prostredím. Samozrejme, ak niekto mal autonehodu a krváca, no tak sa nebude teraz, počkaj, aké sú tie úrovne čoho? Alfa vlny, čo mám? Počkaj, aký... nemá čas, hej, proste. Čiže áno, samoliečenie áno, ale zase akutné stavy samozrejme nemôžeme riešiť, ale ak niekto má pravidelne ten istý problém 20 rokov, vie s tým moderná veda niečo urobiť. Sa to opakuje stále, je to neliečiteľný stav, ale telo to vie. Jo? Telo si s tým vie poradiť, lenže nevie ako. Čiže to je len na margo toho, že tiež sú to tie vnútorné prostredia a najlepšie to poznáte podľa placebo. Poznáte to. Opak toho je nocebo, čiže keď niekto neverí, že dajte mi čokoľvek, ja sa z toho nevyliečím, OK, tak to je dôležitejšie ako to, čo ti dáme. Čiže aj tá dôvera niekoho. Budete viac dôveryhodní, ak budete vedieť narábať s týmto všetkým pre ľudí? Pravdepodobne áno, budú viac vnímať, že aha, rozumiem, čo hovoríš a súvisí to s tým, s tým vnútorným prostredím. Nezávislosť, sloboda, ak si vieme upratať nechcené myšlienky, že tak teraz nechcem žrať čokoládu, teraz chcem dať tú penáltu presne kam má byť, teraz chceme zarobiť ten 1 000 000, teraz dáme taký výkon všetci vo firme, že to nikto nechyroval a vy si sami poradíte s tými myšlienkami, tak máte slobodu. Hej. Teraz ten Ferko, čo vojde a kopne vás do členka, máte možnosť voľby, ak si viete opratať emócie a nastaviť si, nerozhádže ma to? Je to na vás, máte možnosť voľby. 5-ročný ešte nemá možnosť voľby, lebo to nevie odfiltrovať. Jo, je tak prepojený s tými emóciami, že on to hneď vráti. V partnerstve to. Jo? Ak vás partner nenaštve, máte istú možnosť lepšie s tým pracovať. Spokojnosť súvisí s pokorou. Ak niekto je spokojný, tento pán úplne žiari, Nik Vujčič, tak sa narodil. On je úplne vysmiatý. Motivačný speaker, chodí po celom svete, má ženu, má deti. Nemá, a on hovorí, no legs, no arms, no problem. Čiže nemusí byť handicap nutne zdrojom frustrácie. Keriška je bankového konta? Milionár. On je naozaj ťažko závodov. Ja viem. Jeden z najväčších public speakerov v Srbsku. Aj v Srbsku, ale v celom svete. On teda žije v Austrálii už 10 ročia. Tam sa tuším aj narodil, čiže on je naozaj multimilionár. Tak on má dôvod byť vysmiatý. Ale koľko poznáte multimilionárov, ktorí sú takto vysmiatí? Tak to je druhá samostatná kapitola. Čiže mám všetko a prečo nie som šťastný? Ja som len chcel povedať, že keby v Čiernych Martisov tak áno, úplne rozumiem. Áno. A bol by odkázaný na pomoc, dajme tomu nejaké najbližšie rodiny. Úplne vám rozumiem. Čiernych Martisov. Áno, áno. A to je príklad, ktorý ja použijem, že ak človek žije, áno, má iné možnosti, ak žije v New Yorku, alebo ak žije v Austrálii. Takže je to tak, áno, nemôžeme vlastne... na pomoc jedného človeka, ktorý keď ti umre, tak umreš aj ty, tak presne asi tak. Budeš v mini obavách žiť. Presne tak, ale to je tá pointa, že častokrát máme ten život taký, že dá sa povedať, že podobný, ale ten náš prežitok je taký iný. A ja často tiež používam príklad, keď nejaký pán, hej, dajme tomu, že Adam, on má jednu drevenicu, piecku, každý mesiac mu príde 150 eur na účet a žije v lese s obsom. A teraz on je vysmiatý od ucha po ucho. A druhý, ktorý má 12 miliónov každý mesiac z toho, že založil marketingovú agentúru a on chodí od frajerky k frajerke a z dovolenky na dovolenku a nasratý, že a kedy už príde to šťastie? Jo? Čiže on v podstate nenašiel to, čo ten v lese našiel. A zase na druhej strane nehovorím, že chodil žiť do lesa alebo nejaký taký guru, čo sedí v meditácii v jaskyni, holý, smedný, hladný, je mu zima a zomrie najbližšej zimy, lebo nemá čo jesť. Ale je spokojný, takže áno, to sú zase tie hranice našej rovnováhy, keď ich prekročíme, je to problém, keď to prekročíme opačne, je to tiež problém. A vďačnosť to súvisí s tým, že ako som hovoril, keď je to takto, nerozumieme, keď to obrátime hore nohami a potom zistíte, že dobrý učiteľ je zlý učiteľ,
Zlý učiteľ je dobrý učiteľ. Dáte mi za pravdu? Možno z hurta. Ale ja mám klienta, on povedal, ja mám takého dobrého učiteľa, on od nás nič nechce. Preto tam chodím ja a ho učím, lebo v škole má dobrého učiteľa. A teraz ja som ten zlý učiteľ. Ja ho nutím do nejakých aktivít a ten v škole nie. Dáva zmysel? A to je niekedy to prevrátenie na ruby, že niekedy vďačnosť za držkopády, keď to pochopíme, že aha, toto ma to naučilo. Vďaka za to. A teraz niekto, že bojuje s chorobou, nechápe, že aha, to mi ukazuje, že bol si nespokojný, teraz si už chorý, máš pokrivené vzťahy a teraz vďaka za to, že si to pochopil skôr, ako ťa to sekne. To je tá vďačnosť, že vďačnosť za chorobu, vďačnosť za čokoľvek v živote, čo nás vykolajilo. Dáva zmysel? Niekedy je to veľmi náročné pochopiť, že aha, a spätne až rozumieme, že vďaka pán učiteľ, ktorý ma naozaj že vycepoval a kiež by som mal menej takých, čo ma nechali zlenivieť. Dáva zmysel? OK, a to už je koniec. Neovplyvní vás to, čo sa deje zvonku, pokiaľ neovplyvníte to vy sami, to, čo sa deje vnútri. Čiže ak do lode nepustíme vodu, tak sa nepotopí, aj keď je tam nejaká búrka. Ja často používam príklad ponorky, lebo tá proste môže ísť na zem. A pokiaľ tam nenatečie voda, tak tam sú všetci bezpečí. Ale stačí malá dierka a čas a proste to môže sa stať. Čiže ak máte niekde netesnosť mentálnu, tak proste to môže sa z toho okolia postupne dostať do vás. Tie emócie sú chytlavé. Metaprogramy, dobre. Tak, to bolo v skratke, ja sa ospravedlňujem, že som vás trošku natiahol dlhšie.